ale teraz sa sústreďme na jej jazdu, pretože má pred sebou veľkú výzvu. Víťazné prvé kolo, Vlachov, to je jej veľmi obľúbená destinácia, obľúbený svah, všetko jej tu vyhovuje. Tak držme palce, Petra vstúpila do druhého kola. Zatiaľ je to, zdá sa, všetko v poriadku. Áno. A čo tam ten do nej hučí? Ale funguje prechod z oblúka do oblúka, plynulá, dynamická jazda. A náskok polsekundový. Vera napovedá, lebo Vera naznačuje v jej prospech. Výborne. Krásna jazda Petry Vlhovej. Áno, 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 už je to tam. 36 stotín sekundy má stále k dobru na Mikálu Šifrinovú. Záverečný sektor pred Petrou Vlhovou. Autok na víťazstvo je veľmi reálny. Petra Vlhová, posledné bránky pred ňou. Petra Vlhová je víťazkou. Po tretíkrát vo Vlachov. Konečne sa dočkala po 10 mesiacoch ďalšieho triumfu. Výborne. Druhý najlepší čas v druhom kole. Petra Vlhová je opäť na víťaznej vlne. Čakala dlho, ale je to veľká šampiónka. Úžasné. Podstatne bola istejšia na lyžiach ako Mikaela dnes. Iba Lena Dýrová bola v druhom kole rýchlejšia, ale celkovo je to výrazné víťazstvo. O 43 stotín sekundy pred Mikaelou Šifrinovou. Tretia Lena Dýrová zaostala celkovo o 85 stotín. Štvrtá je Wendy Holdenerová, piatá Paula Molcanová. To sú najvýraznejšie protagonistky nočného slalomu vo Vlachov, ale to úplne najvýraznejšou je Petra Vlhová, ktorá sa dočkala víťazstva s poradovým číslom 27 z toho 18. v slalome. 65. pódium, 27. víťazstvo. Čo sa slalomu týka, je to jubilejný 40. stupeň víťazov a 18. víťazstvo. Týmto 18. víťazstvom sa osamostatnila na 6. mieste historického slalomového rebríčka. O jedno víťazstvo prekonala Aniu Personovú. Iba Janica Kostelicová, Erika Hesová, Franny Schneiderová, Marlies Šildová a Mikaela Šifrinová v celej histórii slalomu majú viac víťazstiev ako Petra Vlhová. A jej kariéra ešte ani zďaleka nie je na konci. Výborná jazda. Vo Vlachov je historicky druhá najúspešnejšia. Tri víťazstva, iba Mikaela Šifrinová so štyrmi víťazstvami je na tom lepšie. Navyše je to spolu s Záhrebom najprestížnejší slalom celej sezóny, aj najlepšie dotovaný. Titul snežnej princeznej patrí po tretíkrát Petre Vlhovej. Tretia Lena Dýrová, ktorá je určite spokojná. Druhé, tretie miesto v tejto sezóne po Semmeringu. No a celkovo šieste slalomové pódium. Raz bola druhá, päťkrát tretia. Mikaela Šifrinová so 130. kariérnym pódium vo Svetovom pohári. 83. víťazstvo z toho nie je, pretože je tu Petra Vlhová, ktorá dnes bola skrátka lepšia. Vytúžená, víťazná radosť. Čakala na ňu 10 mesiacov. Petra Vlhová je ale šampiónka z kategórie najväčších.